A... Kde je ten Eko? Tak kde je? Ja ho zabijem. Čo? Čo? Eko! Ja ťa zabijem, pochovám ťa zaživa. Idete tam zaživa pochovať. Kam lepšie. Se čokoľvek sa stalo, môže za to Elon Musk. Ľahni si tam, ľahni. Prisahám, zabijem ho, rozbijem ten jeho vtáčí mozog na kúsky. Mamička. Chceli ma zakopať. Ja ťa vážne zabijem! Zmizni, inak ťa zabijem, prisahám! Zabijem ťa! Vypadni! Zmizni mi z očí! Zabijem ťa, synček! Zabijem ťa, počkaj! Buď ticho! Buď ticho, Echem! Buď ticho, lebo ťa zabijem! Dobre, to vydám, že ťa zabijem! Zabijem ho! Čo mám urobiť? Čo je? Čo je, Esra? Haló, Bože. Esra, musím odísť, mám prácu. Nechcela som od teba žiadne peniaze, ale stalo sa. Čo? Ozan, chcem sa ťa spýtať poslednú vec. Mám ti ošúpať paradajky? Vypadni z môjho života. Ty hlupák. Pomstím sa mu za to. Uvidíš. Znova sa do mňa zamiluje. Pozri. Čo je to? Tu dole, prečítaj si to. Ak chceš chytiť tigra, vojdi do jeho brlohu. Pozri, čo sa tu píše. Talentované. A to ty nie si. Naozaj to práve robíme. Chlapče, trochu ma potiahni. Ďakujem. Mamička, kto je to? Zumrot. Eko, spamätaj sa, synak, hovoríš nezmysly. Začni sa kontrolovať. Neskoro, mami. Už je neskoro. Chvíľu tu nie sme, už sú tu žobráci. Choď nabok. Ona sa usmiela sa. Neboskávaj ma, si špinavý. Chlapče, čo sa ti stalo? Vyzeráš úžasne. Príšerne vyzeráš, ty si sa stal žobrákom? Áno, teta. Choď žobrať inde. Bože! Zumrut. Len si dávaj pozor, aby si neoslepla. Nie, Zlatko, neoslepnem. Je taký škaredý, že mi z očí tečú slzy. Páčilo sa mi to. Krajšia žena nie je. Je to susedka a sused potrebuje suseda. Eko, ja veľmi dobre viem, na čo myslíš. Odrožem ti hlavu. Nejdem, len som žartoval. Pani Esra, zdá sa, že máte veľa pracovných skúseností. Veľmi rada pracujem. Je tu napísané, že ste... Vítajte, ženy, poďte! Môj šéf sa zbláznil. Teta, vy máte CNC? Áno. Vedela som, vyzeráte chudobne. Poďte, šéf sa zbláznil. Urobili sme výpredaj, poďte! Viete, chceli by ste ochutnať našu novú klobásu? Povedzia klobása, áno. Ak chcete, môžem vám pár kúskov zabaliť. Ako? Uvidíš. A presne. Zajneb, asi sa mi sníva. Nesníva sa ti, Esra.
Áno, pozerajte sa na seba. Počkajte, Výborné, nehybte sa. Ide medzi vás. Tak, synček... Poď, Synček, poď.